No, witajcie w moim dołpieci. Dobre, dneska je to iba viac menej taký testík všetkého nového. Nového statívu, nového maskovania. Dobre, nové maskovanie. Nový statív, síce taký tinti, ale že vraj má nosnosť 8 kg, tak musí stačiť. Nový fotobatoh, nejde hlavne iba o to, aby sa to nejako otestovalo v teréne, koľko trvá rozloženie a teda. Či mi bude stačiť toľko to miesta ako mám, ale vyzerá, že hej. Takže myslím, že relatívne je to v pohode. No chcelo by to ešte fotokryt s pevným dnom, no. Keď budem fotiť iba čurinkách. Ale tak akože na také rýchle jazdy bajkom myslím, že celkom v pohode. Neviem ešte, že či toto neurobím tak, že či to nejako nezakryjem niečím. Lebo je to moc také nápadné. Pochybujem, že dnes niečo nafotím, lebo jednak keď sa moc a druhák som tu po obede. Uvidím. Či budem do večera ešte. No a sovy. Chystal som sa na ne tento víkend, ale nejak sa mi tam nechce. A keď mal by som, lebo tak keď nejdeš, nenafotíš, ale no lenivosť. Trošku lepšie zamaskovať. Bude dobré. Tak, je to lepšie. Začína byť zima. Tak ja si myslím, že na také otestovanie by to aj mohlo stačiť asi. A na budúce to už budú sovy. Bez krytu, bez statívu. Budem ho musieť trošku viacej napínať, lebo šušti, ak trošku pofukuje, tak šušti, no lebo je slabo napnutý. Ale ináč akože v pohode, no tu na budem musieť dať nejakú sieťku miesto tohto otvoru, alebo vyrežem nejaký iný otvor. Neuvidím, no. No, to by šlo. Radšej nejakú sieťku dám miesto tých otvorov.